MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Máme dva orechy však. Jeden, výborný. Tak potom sem orech. Hej, tam, tu je Anička, má čerešňu? Ona bude veľká. Áno. Čerešňa. Dieťa moje milované. Neviem, či nepôjde sendula do stredu, do týchto... Tu môže ísť. Aj to blínko. Treba tam nasypať toto, či čo? Ale práve, že oni tam dávajú nejakú takú špeciálnu. Tak sa to mi ešte dajú. Môžem zmotivať. Takom sáčočku guličku. Guličky v sáčočku. Hej, také zemky by to bola sáčočka. No? Turko! To? Áno. Nie, ale cedula. Vpredu, dozadu. Dopredu. Aby to bolo jedno. Dopredu. Tak dopredu. Dopredu. Ale tak to nie je za ňou predne. Ten strom bude za chvíľu, v budúci roku bude takýto. Ja viem, to dobre. Môžem toto dávať? Počkaj. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.